Čaute priateľi, ja mám tu pre vás jedno rýchle videjko, jeden krátky tip. Včera som vyšiel v aute a počúval som rádio a tam vyskočila na mňa taká reklama, že o nejakej super turbo, neviem, nejakej, nejakej diete. O čo išlo? V princípe, v reklame tvrdili, že si máte kúpiť nejaký produkt, ktorý je ako keby náhradou stravy, a je doplnený nejakými vitamínmi. Uh, bol to nejaký shake asi typu proteínového shake alebo niečo také, alebo hovoril tam o tom, že má vysoký obsah bielkovín. Uh, prosím vás, nenechajte sa nachytať na tieto produkty, ktoré sú akože náhrada stravy, pretože strava sa nedá ničím nahradiť. To, že tam má ja neviem, 28 vitamínov alebo 22 alebo koľko tvrdili, to je síce pekné, to všetko na papieri vyzerá super ale v tých vitamínoch chýba ako keby ten e efekt e, nejakej synergie s ďalšími fitochemikáliami, hej, ktoré, sa, ktoré sú napríklad v rastlinách alebo v rastlinej strave. E, o kvalite bielkovín tohto produktu zase sa môžeme baviť, neviem presne, aká je. E, ide, len, ide len o to, že e, tieto všelijaké produkty, ktoré sú ako náhrada stravy, tak e, majú ako keby len jeden taký, taký účel a to je, Uh, prinútiť vás k tomu, aby ste si ich kúpili a aby ste si mysleli v podstate, že tá strava, uh, ak keby ju môžete niečím nahradiť, hej, ak keby vám to uľahčuje nejak, nejaký že nemusíte variť jedno s druhým, ale nikdy nedostanete z takéhoto shakeu uh, tie plné benefity, ktoré dostanete z tej klasickej stravy, čiže keď si dáte nejaké rastliny, nejaké, uh, nejaké živočišné veci spolu dokopy, spravíte si z toho plnohodnotné jedlo, je to vždy lepšie ako takáto náhrada stravy a náhrada nejakého jedla. Čiže, uh, moje odporúčanie je, nekupujte to, nedajte sa na to nachytať, radšej venujte čas a investujte svoje peniaze do kvalitnejšej stravy, ktorá je možno jednoducho pripraviteľná a radšej chudnite alebo, alebo jedzte pomocou takejto stra stravy. Stromček, túto zadu si nevšíma ešte, ten som ešte nestihol dať <laughs> dole. Takže, priatelia, držím vám palce na vašej ceste za chudnutím za premenou postavy. Ty, čo ste vo výzve, tak vy už machajte naplno a vy ostatní, čo nie ste, tak mákajte teda sami a teším sa na vás, pri nejakom ďalšom videu. Čaute.